Ak nechcete, aby sa vám stalo, že prídete s vašim dronom na miesto natáčania a on vám nebude chcieť zlietnúť, alebo vám dron pristane napríklad do vody a vy budete bezmocní, sledujte toto video, pretože sa v ňom budem venovať práve georeferenčnému výstražnému systému, ktorý vlastne zabezpečuje, aby ste nemohli lietať v miestach, kde je to zakázané alebo nebezpečné. Ak tento systém poznáte, ale zaujímali by vás iné mapové datové systémy ako digitálna letecká mapa alebo iné mapy s datami potrebnými pre dronistov, tak si kliknite na odber, pretože tejto téme sa chcem venovať v niektorom z ďalších videí a keď budete odoberať tento kanál, tak vám toto video neujde. Moje meno je Marek Kulhánek, lietam od roku 2014, vystriedal som niekoľko dronov a zažil som už asi všetky situácie, čo sa s dronom zažiť dajú. Nalietané toho mám už dosť a tak sa rád na tomto kanáli s vami podelím o moje skúsenosti. Od roku 2019, odkedy platia nové európske pravidlá pre lietanie s dronmi, platí nariadenie, že každý dron kategórie C1 a vyššie musí byť vybavený georeferenčným výstražným systémom, ktorý sa musí pravidelne updateovať podľa aktuálnej situácie. Toto samozrejme zabezpečuje výrobca dronov a na vás je len, aby ste si to pravidelne aktualizovali a mali tieto údaje vždy aktuálne. O čo vlastne sa jedná? Georeferenčný výstražný systém je vlastne mapový systém, ktorý v sebe zahrnuje informácie o tom, či územie, kde chcete lietať, je bezpečné, nebezpečné alebo dokonca zakázané. Dron potom podľa toho, kde sa nachádza, vyhodnotí, v akom území sa teda nachádza a potom podľa toho buď informuje pilota, že je všetko OK, teda vtedy nehlási nič, ale ak sa nachádza v nejakom stupni obmedzenia, tak buď upozorní, že je tam zvýšené nebezpečie, toto býva napríklad okolo športových letísk, kde lietajú tie malé športové lietadlá, kde je nebezpečenstvo kolízie s takýmito lietadlami. Sú aj územia, kde sa musíte autorizovať, teda poslať nejaké kontaktné údaje pre prípad, ak niečo vyvediete, tak vás ľahko nájdú. Tieto sú označené modrou farbou. No a potom sú tu zakázané červené zóny, v ktorých sa síce tiež dá lietať, ale je to najkomplikovanejšie. Ale o tom si povieme neskôr. V tomto mieste by som chcel ale upozorniť na dôležitú vec a to, že ak vám mapové data dronu povedia, že sa nenachádzate v žiadnej nebezpečnej zóne, neznamená to, že neporušujete nejaký zákon Slovenskej republiky. Túto problematiku si ale necháme na záver, lebo vám nechcem brať nadšenie z lietania. Poďme sa teda najskôr pozrieť na to, kde môžete tieto data sledovať a pracovať s nimi. Takže prvá vec je, že tieto data máte v aplikácii DJI Fly. Stačí kliknúť na mapu, tá sa vám otvorí a tu si môžete pozrieť, kde sa aká zóna nachádza. Tieto data treba pravidelne aktualizovať. Na čo vás aplikácia obvykle vyzve a potom stačí pripojiť sa na internet a odsúhlasiť túto aktualizáciu. Ak sa dostanete do niektorej zóny s varovaním, tak vás aplikácia len varuje. To môže byť napríklad blízkosť toho spomenutého športového letiska. A ak sa nachádzate v zóne, ktorá už je blízko uzamknutej, napríklad tej modrej alebo červenej zóny, tak vás toto tiež bude varovať, aby ste si zónu včas odomkli a neprekvapilo vás, že sa k nej približujete a dron vás nechce ísť ďalej. Existujú aj zóny, kde je obmedzená len výška. Napríklad na konci vzletového koridoru pri medzinárodných letiskách býva obmedzenie na 60 metrov a potom na 150 metrov. Tak na toto vás tiež bude aplikácia upozorňovať. Ak sa dostanete na hranicu uzamknutej zóny, teda modrej alebo červenej, tak dron spomalí a nedovolí vám túto hranicu prekročiť.
V prípade, že chcete vzlietnúť v modrej zóne, ktorú nemáte odblokovanú, tak vás upozorní, že zóna je blokovaná, ale umožní vám ju odblokovať priamo na mieste. Stačí, keď aplikáciu alebo ten príjimač, treba RC2, pripojíte na internet cez telefón, pošlete telefónne číslo a zadáte potom kód, ktorý dostanete naspäť. Osobne neodporúčam spoliehať sa na tento spôsob, pretože sa môže stať, že v danom mieste nebude internetové pripojenie, alebo to jednoducho nebude fungovať. Už sa mi stalo, že som zadával kód stále dookola a nešlo to. Je lepšie si zónu odblokovať vopred cez internet, o čom si povieme za chvíľu. No a potom nám zostáva varianta, že chcem lietať v červenej zóne. Tak toto na mieste odblokovať ani nejde a musíte to mať urobené vopred. Druhou možnosťou kontroly a práce s datami je webový portál DJI.com. Tu kliknete na support a ďalej na položku Fly Safe. No a tu máte dve možnosti. Jedna, že si budete data len prezerať, kde sa dá lietať a kde nie. Najskôr treba zadať, že ste zo Slovenska. Potom zadajte, aký máte dron a potom si buď na mape nájdete miesto plánovaného letu, alebo ho jednoducho vyhľadáte. Tak si pozrieme, napríklad idem točiť niečo do Popradu, zadám miesto Poprad, no a už tu vidím, že je tu hlavný problém modrá zóna. A ak sa nachádza miesto môjho lietania v tejto zóne, budem ju potrebovať odblokovať. Pod mapou nájdeme aj možnosť jednotlivé zóny na mape povypínať. Pozor, vypnete ich len zobrazenie na tejto mape. Nie, aby si niekto myslel, že ich týmto vypol vo vašom drone. To je len pre istotu, keby náhodou. Takže ak ma zaujímajú len zóny, kde mi dron nevzlietne, tak si výstražné zóny jednoducho vypnem a zostanú len tie, v ktorých sa lietať nedá, bez nejakej zodpovedajúcej administratívnej akcie, čiže u nás sú to tie modré a červené. No, takže už teda viem, kde lietať nemôžem a teraz si pozrime na to, ako lietať aj tam, kde dron nechce lietať. Najskôr sa pozrieme na modrú zónu, ktorá je najjednoduchšia. Prejdeme na stránku Unlock Request. Musíme sa prihlásiť cez svoj účet. Ak ste s dronom už lietali, tak určite nejaký máte, inak by vám nelietal. V prípade, že ste na tejto stránke prvý raz, odporúčam najskôr si vyplniť všetky tieto položky ako osobné údaje, správu dronov, kde treba zadať aj sériové číslo vášho drona. Pridáte tu aj pilota, čo býva, teda asi budete práve vy, ale môže to byť aj niekto iný, za koho teda preberiete zodpovednosť. No a teraz ideme teda odomknúť modrú zónu. Klikneme na novú žiadosť, označíme odblokovanie zóny a potvrdíme. Vyberieme dron, ktorý máme v našom zozname, alebo si tam pridáme nejaký nový. Podobne pridáme pilota, potvrdíme, nájdeme si zónu, ktorú chceme odblokovať, vyberieme dátum letu, a napíšeme nejaký popis, čo budeme robiť a potvrdíme. Táto žiadosť je obvykle obratom schválená. No a teraz sa poďme pozrieť ako na tú červenú zónu. Zasa klikneme na nové odomknutie, ale teraz musíme kliknúť na vlastné odblokovanie alebo custom unlocking, ak to máte v angličtine. Zasa vyberiete drona a pilota, nájdeme žiadaný priestor pre lietanie,
Povedzme, že potrebujeme natočiť priestor okolo tejto železničnej trate. Zvolíme si teda nástroj Polygon. Mapu si môžem zväčšiť na celú obrazovku a tu si vyklikám priestor, kde sa budem pohybovať. Treba si potom vyklikať celý priestor aj mimo tej červenej zóny, pretože dron má problém prelietať cez hranicu tohto vyznačeného priestoru, takže doporučujem naozaj s rezervou si toto zvoliť. Môžete to ešte doupraviť podľa potreby a radšej si teda zvolte väčší priestor, aby vás to potom neobmedzovalo, lebo na mieste už sa s tým robiť nič nedá. Escapeom sa vrátime späť na stránku, zadáme zasa dátum a výšku. Výšku voľte podľa toho, akú výšku budete žiadať povoliť od letiskovej veže. Zasa zvolím nejaký dôvod, týmto to pozor ešte nekončí. Aby vám túto žiadosť schválili a odblokovali vám drona, musíte priložiť nejaký dokument dokladujúci, že túto žiadosť máte schválenú. Tak pre naše účely stačí dokument, ktorý vlastne posielate ako žiadanku na letiskovú väžu. Tento dokument nájdete na stránkach dopravného úradu. Toto treba vyplniť a vlastne tento dokument vyplnený, naskenovaný, potom priložíte k tejto žiadosti. Tento dokument nemusí byť schválený riadením letovej prevádzky, to vám nikto schvaľovať nebude, ale v závere toho dokumentu je aj písané, že vlastne schvaľuje sa to telefonicky, čiže Číňania to v podstate akceptujú a keď tento dokument tam k tomu priložíte, tak vám to potom schvália. Ale tie data potom by mali korešpondovať, čiže keď tam uvedete, kde lietate a nakreslíte niečo iné, keď uvedete výšku v jednom 30 metrov, v druhom 60, tak by to asi tiež mohol byť problém pri tom schvaľovaní. Na tomto mieste môžete potom skontrolovať, v akom stave tie žiadosti sú, ale potvrdenie vám príde aj e-mailom. No, ale to ešte stále nie je všetko. Aby vám dron v danej oblasti lietal, musíte ho informovať o tom, že to máte dovolené a nebude stačiť, že mu to len poviete. Treba to do neho aj nahrať, a to nasledovným spôsobom. Kľudne ešte v teple domova bez stresov zapnite drona, pripojte sa na internet a v kolónke Save kliknite na odblokovanie zóny. Tu by ste mali vidieť zóny, ktoré máte odblokované a dáte len nahrať do drona, tam potom len skontrolujete, či je to tam a hotovo. Ak by ste náhodou nevideli tie vaše odomknuté zóny, skontrolujte, či ste s aplikáciou prihlásení do vášho účtu. Mne sa občas stane, že sa to z neznámych príčin tá aplikácia odhlási, teda hlavne v tom RC2. Ja používam tento ovládač. Keď máte telefón stále pripojený na internet, no tam to možno je spoľahlivejšie. Ale mne sa stalo, že sa mi tá aplikácia odhlásila a potom som tie odblokované zóny nevedel nájsť. No ale prišiel som na to, že stačí sa prihlásiť. No takže toto môže byť chyba. No a to je asi všetko. Jednoduché, nie? No, ale nezúfajte, tých problémových zón zás nie je veľa a ak sa to človek naučí, potom je to rutina. Ja si myslím, že je to dobrý systém, pretože aj úplným laikom, ktorí o lietaní nič nevedia, nedovolí, aby spôsobili iným, ale aj sebe nejakú závažnú pohromu. Bohužiaľ sa ale teraz musím vrátiť k spomínanej téme mapových dát DJI versus slovenská legislatíva.
Hoci tieto data reflektujú problémové miesta na Slovensku, ako sú letiská, vojenské oblasti, atómové elektrárne, tak tieto data pochádzajú neviem odkiaľ. Pretože sa mi nepodarilo nijak zistiť žiadne prepojenie výrobcu s nejakým našim úradom či subjektom, ktorý by tieto data dával dokopy. Takže tí Číňania to asi robia tak najlepšie ako vedia, ale podľa vlastných pravidel. No a tie naše pravidlá sú zasa trochu iné. Nenájdete tu ani oblasti ochrany prírody, kde je zakázané lietať a hrozí vám pokuta až 3000 eur. Takže upozorňujem na dôležitú vec. Ak vám dron nehlási, že ste na území, kde je nejaký problém, neznamená to, že na Slovensku ten problém mať nebudete. Tých území s rôznymi obmedzeniami na Slovensku je ešte oveľa viac a pre orientáciu doporučujem skôr aplikáciu Mám dron, ktorá má v tomto smere určite lepšie data. Ale aj tento systém výrobcu je určite užitočný v tom, že sú tu územia, ktoré sú ozaj kritické, teda zabráňa dronu, aby sa motal niekde vo vzletovej dráhe lietadiel a aby sa dostal niekde na vojenské územia a podobne. Osobne si myslím, že ak by slovenské pravidlá komplet vymazali, tak tieto čínske by na zabezpečenie bezpečnosti, hlavne tej kritickej, plne postačovali. No bohužiaľ tu máme aj tie slovenské predpisy, aj európske a mali by sme rešpektovať všetko. Bol by som rád, keby sa už v tomto smere niekto konečne zobudil a skúsil celý systém zjednodušiť a prepojili sa jednotlivé informačné systémy. Máme ich tu totiž už toľko, že sa v tom mám pocit, že už nikto nevyzná a niekedy mám pocit, že je to isté, ako by neboli žiadne. No, takže to bolo o tom, ako lietať aj tam, kde dron neštartuje. A ak teda chcete vedieť viac, kde nájdete informácie o zakázaných priestoroch, tak si dajte odber na tento kanál. Mám v pláne urobiť video aj na túto tému. Čiže sa pozrieme na mapy, ako je letecká mapa, potom sa pozrieme, kde nájdete tí nešťastné chránené územia, ktoré sú tak skryté, že ich veľmi ťažko nájdete a pritom vám hrozí vysoká pokuta. Zatiaľ sa teda majte, dajte si teraz na lepšiu náladu deci vína a hlavne lietajte bez stresu, čo neviem, či sa po tomto videu bude dať.